Ježišmária. Prepočujem, mám dnes oberky ľavé, vieš. Čo si taká nervózna? Ale... Tak môj muž si užíva a mňa ide z toho roztrhať. Akože užíva? Au! O, prepáč. Ale prosím ťa, vyhodila som ho z domu. Hej, a namiesto toho, aby si ma udobril, tak on si užíva slobodu. Zariaduje si nový život bezo mňa. Teda, s hentou. On niekoho má? Má. Má a idú oslavovať. Asi rozvod, alebo čo? Čo? Vy sa rozvádzate? Ty si niečo počula? Nie. Určite. A čo decka? Vidíš, decka. Decka ani včera po nej nešiel do školy. No počkaj. Nebojte sa, všetko stíhame. O chvíľu sme tam. Tani? A ty si zabudol, že máš deti? Si nemyslíš, že teraz všetko bude na mne? Tani, upokoj sa, prosím, dobre? Láskavo, choď po babi do školy, dobre? Ale ja teraz nemôžem. Jo, tak ty nemôžeš. A čo také máš, prosím ťa, na práci? Čo? Oslavovať za Lenkou? Hm? Nie, som v práci. Samozrejme, takže pre nej nepôjdeš. Jasné, že po nej idem. Neboj, vyzdvihnem ich. No. No, veď preto. Čau. Čau. No, pôjde pre ne. Moja žena. Urobíme si malú obchádzku. Ale ja sa ponáhľam. To je iba minútka navyše.